Čiže čo ľudia, dneska som znova ja, po 2015, v zátvorke David a dneska budeme hrať Super Paintball. Hrám to na Myplexe a ideme sa na to vrhnúť. Pokiaľ sa vám páčil minulý diel, tak tam dajte like a keď tak tam napíšte komentár. A ideme hrať. Som modrý. Ani som nestihol vybrať tým, pretože bolo málo času na to. Tak. Ja sa idem skúsiť tam hore vyštverať. A dneska hovorím tichšie pretože môj otec spí a ja ho nechcem zobudiť. Čiže tak. A tak. A nebojte sa, nie to výhovorka, on fakt spí. Prečo by som sa mal vyhovárať? Zabíte ho! Dobre. Ešte ho. Dobre vy. Už iba jeden, to sme vyhrali. Poďte. On sa niekde skrýva, určite na ich spawne. Tak. On ho. A vyhraje kvôli mne, yes! Čiže ja som ho našiel na spawne a vlastne on sa asi bagol alebo nechal výhru nám a ja som ho našiel, čiže výhra ide na môj tento účet. Toto je ako snajperka, ale ja si nechám toto. A ideme do modrého týmu znova. Vlastne nemusím klikať. Tak. Dneska možno ešte vyjde jeden diel, ale možno z Agario. A zajtra vyjde z Mafie. Možno, nesledujem to, neviem na isto. Koľko budeme mať domácich. A tak, a ideme konečne hrať. Ja som hlavný tým, lebo som bol prvý. Čiže ja keď ste prví ako celkovo v hre, tak keď sa spavnite ako prvý a za vami sú ostatní, tak vy ste ako líder toho týmu. Neviem, či ste ma pochopili, ale prečo mám vypnuté zvuky? Ja, lebo som hral teraz GTA San Andreasko a nechcel som fakt zobudiť oca, čiže... Možno ešte natočím aj GTA San Andreas, lenže tam musím odhadovať čas, pretože ja to mám na celú plochu. A nevidím nič. Ani Skype, nič. Proste nič. Tak. Máme 53 sekúnd. Ja to strihnem, aby sme šetrili časom. Zatiaľ čau. A ešte, keď klikám ako na tomto, keď strieľam, tak mi to ospravedlňte, pretože ešte neviem robiť také finty, že urobím to, že keď kliknem, tak to tam vo videu automaticky stlmím, čiže počkajte. Dobre, už som späť. Ja som si zabudol nechať tú snajperku dotočiť. Čo?
Proti nám sú len 2 červení. To sme vyhrali hneď. Pohoda des. To mám od Pedra samozrejme. Pozrite, sú proti nám len 2, si robí srandu a oni ma zabijú. To sa nesmie stať. To sa nesmie stať, že ma zabijú 2. To bolo ľahké, to sme nemali šancu. To nemali šancu, ty kokso. No, to nemali fakt šancu, pretože to bolo... A keď tak mi napíšte do komentov, čo je toto pod video, lebo Facebook ešte nemám. Čo je toto? Či nejaká ultimátna snajperka, alebo tak. Teraz my budeme menej, no. Čo oni sú 4. A my máme hero dokonca, čiže ešte lepšie. Čiže tak. Ešte stihneme jednu hru. A potom to ukončím. Prepáčte, že toľko vzdychám, ale tak som dosť unavený. Takže som bol včera do 10:30 hore, čo je dosť dlho. A ešte k tomu, prečo tak dlho nebolo video, to pretože sa mi nechcelo strašne dlho natáčať, pretože aj škola a povinnosti, chápete. Čiže vlastne aj preto tí, čo ma odoberajú, sú určite šťastní, že vychádzajú znova videá, super. To nemáme šancu. Keby tí 2, jeden by oživoval ďalších, tak možno vyhráme. Ja do toho niekedy možno hodím hudbu, ale nie som si na to istý. Kebyže ten jeden oživoval, tak vyhráme, ne? No, nevyhráme, ale pokýlime ich trochu. Vo mne je najlepšie na tejto hre, že keď strelíte, tak ono to zafarbí tú časť, kde ste strelili. No, nie najlepšie, ale zaujímavé. Už jednu hru asi už nestíhame. No, ale skúsim to tam ešte dať. Som späť, len som bol na vecku. Čiže tak. A ešte na môjho kamaráta link bude v popise. To máte aj v minulom videu. Som hral Bed Wars. Na play.survivalgames.cz. Budeme bojovať. Snad to stihnem dať, no, túto hru. A keby to zrušilo len tak video, tak sorry. Ale to sa možno nestane. Ja keď zomriem, tak to už ukončím, pretože je to aj celkom dlhý part. Dobre, ja sa tu s vami lúčim a čus.